Týždeň som každý deň robila niečo, čo mi vôbec nebolo príjemné a takmer nikomu som o tom nepovedala. Ale teraz nastal čas to priznať. Na rovinu hovorím, že niektoré dni som si hovorila, na čo som sa vlastne na to dala, lebo som bola unavená a niektoré dni sa mi fakt vôbec nechcelo. Lenže po 7 dňoch si všímam niečo, čo som naozaj vôbec nečakala, že už menej riešim to, či budem vyzerať trápne alebo neprirodzene a niektoré dni som si to užila ako srandu. Takže toto tu vlastne ešte neodznelo. Ja som sa zapojila do 21-dňovej výzvy, v ktorej každý deň robím videá inak, o dosť inak, ako som bola doteraz zvyknutá. A prečo som do tej výzvy šla? Pretože veľa sa hovorí o vzťahoch, ale oveľa menej o tom, ako ich ovplyvňuje to, ako každý deň spolu hovoríme. A ja chcem tieto témy prinášať, ale zaujímavejšie ako doteraz. Takže to poviem nahlas, nech to platí. Nasledujúcich 14 dní budem pokračovať a každý deň zverejním jedno video. Takže ma pokojne držte za slovo a ak vám niektoré z tých videí niečo dá, dajte mi vedieť, budem veľmi rada. Ozaj, a všimli ste si už, že tie posledné videá sú o dosť iné?